Dobre, ahojte všetci, teraz hráme hru, teraz si pôjdeme dať finálnu časť Boga Reborn a uvidíte aj, teraz by ste mali vidieť moju Roblox obrazovku a ideme si ju zahrať tú hru Boga Reborn. Dobre, už ju zapínam. Prepáčte, asi sa mi stal nejaký problém, musíme ešte raz toto vypnúť a znovu zapnúť. Teraz by to malo ísť. Ahojte. Už to ide. A ideme tuto do Boga Reborn. Stále to nejde. No tak chvíľu počkajte, ja už pôjde, už to idem takto, stále ma vidíte a tuto si to zapneme, vidíte, tuto je moja obrazovka a už si to ideme zahrať. Dobre, a teraz by to už malo ísť. Dobre, už ideme. Musí sa mi to načítať. A, vidíte, už ideme. Sme tu. Pozrite. A, sme na ľadovom ostrove. Vidíte, teraz tuto je drevo, ľad, ďalšie drevo. Ale teraz tu budeme vykopať nejakého boha, o ktorých sme sa rozprávali. A najprv vám ešte ukážem Sheldona, Shelberta a Shelbyho. Teraz ideme, vidíte, že som si dal dve rebritky, lebo utekám rýchlo vo vode. A ešte mám božský batoh, ktorý len nemám na sebe, lebo nemám na ňu suroviny, chýba mi jeden spirit key. A vidíte, nám tu hráči. A asi Shelby, asi ich zabili tých slimákov, ale pozrite. Tu je jeden slimák. To je Mega Shelly, alebo tak by to malo byť, Giant Shelly. A poďte, to je nejaký hráč. A on ma chce zabiť, rýchlo utekajme. On má železný luk, pozor. On má moje strely a na jednu ránu zomriem. Fú, jedovatý šíp to bol. Skoro ma zabil a už som mŕtvý. Vidíte, som mŕtvý. Dobre, super, som znovu na ľadovom ostrove. Už rovno idem k tomu bohovi. Teraz k tomu bohovi a musíme ho poraziť. Počkajte, urobím si iba dobré veci, tak to musím si urobiť vybavenie. Ocelové, nemám dve ocele, mám iba jeden ocel. No, ani železo nemám. Musím si toto. Počkaj, kde je toto? Musím si urobiť toto. Si urobím a ešte tuto, kde to je? Jedna, tu si, tak to si dám. Viete, už som si tu dal tieto ešte neupečené, ešte nerozstavané ocele a potom sa z nich stane ocel. Musia sa urobiť. To chvíľu potrvá. Zatiaľ vám ukážem môj inventár. Pozrite. Toto všetko je moje. Pozrite, vidíte. Toto všetko, toto. Obsidian mám jeden. Spirit key. Pozrite, ak žiari. Vidíte? Hrozne vzácne. Potom mám zlato, žuvačky, lád, potom ohnivé šípy, toto,
neviem, jak sa to volá, uholie, upečené mäso a ten spirit key. To je hrozne vzácne, ešte rúžové diamanty. Teraz počkáme. Strawberry. To bude 1, 2, 3, 4. Dobre, mám si urobiť oceľový. A keby ma niekto ešte zabil, tak by som mohol urobiť aj druhý. Čo je meteorit? Pozrite, teraz mal by ísť meteorit. Počujete to šumenie? Tak to mal byť meteorit. Stále letí. To je nejaká béska stará. A vidíte? Niečo tam je a sú to vyťažiť. Počkať, ja som neprešiel, alebo to je z magnetitu, nepotrebujem zatiaľ. Tu je ten boh, pozrite. Ideme sem, už sa rozbil aj ten mostík, to bola smola. Nie je rozbitý, chvála Bohu. Potrebujem si Battle X. Bow a ešte o Teraz pozrite, dal som si tu kamošov a pozrite. Ideme spolu zabiť mravčiu kráľovnu. Prepáčte, že chvíľu nerozprávam, ale zamýšľam sa nad tým a pozrite, tuto mám tých troch kamošov. Tento je asi
Tento je asi lepší, že má viacej rebitov a tento má menej. Možno menej ako ja. Teraz ideme prosím, nech ma nezabijú mravci. Teraz ideme za nimi a pôjdeme zabiť mravčiu kráľovnu. Prvý boh bol zabitý a ešte tu by mal byť jeden boh, ktorý je že nahnevaný boh. Tadiaľ to ideme, alebo že neznášanlivý boh. Pozrite, teraz ideme a počkať, tadiaľ to by to malo byť. Áno, tadiaľ to tu máme skočiť dole. Keď uvidíme lávu, no to by malo byť ono. Tu je. Vidíte tú lávu? To je ono. A pozri, čo? Aj ten je vykopaný? Fú, myslel som, že nejakého boha vykopeme. Ale ešte by mal byť jeden boh. A ďalší mravci. A ideme ku mravčej kráľovne. Idem druhýkrát zabiť mravčiu kráľovnu. Ale je to silná. Má 10 000, možno aj viacej ako 10 000. Neviem koľko má životov. Ale hrozne sa bojím. Ešte som hrozne frustrovaný. Ide taká napínajúca hudba. Čo? Ona sa teleportuje? Toto je nový update, ona sa bude teleportovať. Ona má 5000 životov má. Kde? Dobre, je tam.